vítajte pri gameplay na hru World of Tanks. Trošku nadšenia poprosím, takže asi žiadne. Ale vážne, prosím, nejaké nadšenie. Dobre, takže dosť veľa sme hrali vo skrine, takže teraz bude smútok. Máme M3 a máme 76. Dobre, dúfam, že to nevadí, ale dobre. Inak ste mohli vidieť to intro na začiatku. Takže dúfam, že sa vám páči. Dobre, takže môžeme sa vrhnúť na to. Dám si ešte najprv vyskúmať a za chvíľu už mám SU-85B, to by som ešte mohol stihnúť, ale neviem s tými prachami. Ty vole, keď si poviem, že koľko bude toto video trvať, sa bude tak dlho rendrovať. To nevadí. Ale treba vydržať. Takže dobre, aj 5-ky nevadí, ale aj 5-ky sú dobré, pretože s týmto dielom som zabil 2 5-ky na jednej bitve. A to bolo Stack 3 a PZčko 3-4. Dobre, ja to tak volám. Takže Stack 3G, nebojte, 5-ku. Tu môžem dať aj pod nimi, čo sú, a možno aj KV1, ale to je jedine zozadu podľa mňa. Jedine zozadu. Dobre, takže môžeme ísť, poďme. A my máme ďalostrelectvo, ale že nemajú S7 prísť, ale my máme zase francúzske, ak viem dobre niečo o tankoch. My máme zase francúzske ďalostrelectvo, čo nedopadne až tak dobre, ale proste sa v nich nevyznám. No. Dobre, takže okolo 40-30 FPS. Vydržím. Ale ide mi dosť pomaly ten tank, čo neznášam. No. Dobre, tu dúfam, že vám to nebude vadiť, ale tuto budem kempiť, lebo na tejto mape ja som nikdy nevedel pršiť. Ale tu myslím, že aj lietajú lietadla, teda sú lietadla niekde, tu lietajú. Áno, a je nová garáž, lebo 16. výročie Wargamingu, nová garáž. Aj nepoviem, že garáž, ale je to celkom pekné, sú tam aj oné lietadla, ale tie neviem teraz presne aké, lebo sa v nich ani nevyznám. Sice hral som War Thunder, aj veľmi... Jasné! Sme obsideli skoro záchladňu. 1% či koľko. Hral som aj World of Warplanes, ale proste sa v tom nevyznám proste. No dobre. Zatiaľ tu budem iba takto čakať, dúfam, že nie. No tam je KV1, ale to sa mi zdá, že asi radšej pôjdem tam. Mohol som zabiť PZ-ko. To nevadí, ale... Ne, to jasné. Ne. Ty vole, čo si tento dovoluje? T25-ka, môžem tu každého zabiť, ale ty ma tu killuješ. No prosím ťa, dobre. Ja odchádzam, lebo ešte teraz do mňa strelí a... Proste nič. Super 3-1. Nice. To som vždycky... SU-76. Dobre, ešte ideme dopredu. Téme Marder. Neviem. Ja radšej pôjdem taďalto, lebo taďal sa celkom že bojím ísť. Môžem ma tam killnúť. No dobre, takže idem taďalto. Kebyže som PZ1C, tak... Ja by som ju aj tak nedal, ale zozadu by som mohol volačo. Crusader, to môžem dať. To idem hneď taďalto. Ale ja ho hneď killnul, takže to je jedno. Takže raz, čo sme boli s kamošom v bitve, tak presne Crusader, neviem, fullko asi bol, ale asi fullko, vybavenie, či čo.
ako to mám nazvať, proste full ball, všetko naplno, viete ako to myslím. A proste to najlepšie dielo mal a normálne on dal 6 kg. 6 kg prosím vás. Toto, neviem 6 alebo 5 nejak tak, asi 6. Dobre, ja radšej iba toto budem, lebo neprežijem, ale mohol by som ísť na tú marterku. Ty vole, Pekne. A ešte Churchill, čo ne? No, videl som strom, takže idem radšej padám. Vyskúšam, či dám tú kavedu. Ak tam vyjde oný, tak... Ty vole. No neprerazil, ale kebyže strieľam do dola, alebo viete ako to myslím, alebo aspoň zozadu, tak to môžem dať, ale no vyskúšam ísť zozadu, by sa mohol ísť. Super! Super! Nice. Dobre, teda. Počkaj, tu je Spitfire'ka. Noob ty, a on ešte zomrel. No prosím ťa, spamätaj sa. Ne, to je asi Spitfire'ka, neviem. Brištolka? Ne, Brištolka to nemôže byť. Teraz neviem na rýchlo, ale viem, že je to britský tank. Tank! Lietadlo. No dobre, takže... Synchronizácia, dobre, blablabla. 60 iba. Nevadí, dobre, prežijeme. Vyskúšam ísť teraz M3 Lee, aby to nebolo len tak, že SU-76 stále. Pôjdem z M3 Lee, ale hlavne sa musím modliť, aby sme išli so štvorkami. Tlieskam. Super. Ale nejak to prežijem. Nejak to musím prežiť. Ale síce mám tieto plekamo, alebo ja to tak volám. Plekamo. Takže to nebude až taký veľký problém. Ale hedzerka ma môže dať na rovinu. To by teraz došlo. Ale ináč to nemajú hedzerku. No, myslím, že ma hedzerka dá na rovinu. Asi hej, lebo keď som hral ešte kedy? Pred rokom či kedy? Asi pred rokom tiež som mal M3 Lee a pri tomto som skončil, lebo tak ma už vedel naštvať. Stále iba, no nie že ma stále vedel naštvať, ale proste raz ma zabila hedzerka a kamoš mi hovorí, že vraj mám ísť na hedzerku, pretože s týmto vôbec nič nezabijem. Tak ja som išiel na hedzerku a to bol môj best tank. Akože, wow. Ale teraz nepôjdem na hedzerku, musím sa ospravedlniť. Lebo Stack 3B tiež, Stack 3G, že Bčko, Stack 3G, stále som s nimi kiloval, ten mám s bojami asi najviac, ne, so zápasmi, ako to mám nazvať proste, s bitvami, mám asi najviac bitiev iba s ním. A akože máte taký služebný záznam a tam som mal ako Stack 3G ako prvé, hedzerka ako druhá. Takže to bol môj best tank. Mal som ešte KV jednotku potom, ale tá bola v top 10 niekde tak. Niekde medzi 10, neviem. Myslím asi 8. Neviem. Ale potom som mal Jagdpanzera a s tým ma to už prestalo baviť. Ale ako, dobre to bolo, zostalo. Ja som ani vtedy nechcel predať, ale musel som, lebo by som potom musel dosť dlho zarábať. A ja som už veľmi chcel Jagdpanzera, lenže potom som si uvedomil, že to bola veľká blbosť, ako pre mňa, keď som to tak bral.
že to bola veľká blbosť, pretože som chcel mať stále toho stega. Ale žiadny iný tank som vtedy vôbec nemal. Žiadny iný. Keď tak som mal tie 28, ale s tou som mal za chvíľu škavé jednotku, takže... Normáliš. Dobre, nebudem tu len takto kempiť, aby aj niečo to bolo, takže idem za ním. Wow, 3-1. Pekne. Nice, nemusím ísť na záchranu. Ale ne, na záchranu niekto. Pekne. Congratulations! Ty vole! Dobre. Ale až nechápem, prečo je M3 Lee stredný tank, keď aj tak je ako stíhač tankov, lebo aha. Vidíte? Stále sa takto musím otáčať. To tiež nechápem, ale dobre. Dobre, idem otočiť, lebo mňa toto už nudí. Iba rozprávanie a nič nerobenie. Ten Covenanter. Výjdeš, kámo, výjdi. Ty vole. Thank you very much. Thank you. Ne. Ty vole. Keby som sa prekotil, to sa mi ešte nikdy nestalo. To by bol ako keby nejaký taký špeciál. Dobre. Aj budem tu. No, z tohto môže byť nejaká šanca. Asi žiadna. Ale ona potom uvidí, chápete? Ona potom uvidí a niekto zatiaľ killne. Ne. On si zatiaľ merí na mňa určite. Takže, no nehovorím, on si zatiaľ... T40. Tá by mohla padnúť akože dole. 2, 4. No, zautočiť na tú T40 nebudem, hádam taká lama. Aspoň tu vyskúšam dať. No, ale on ma zatiaľ odstrelí. Jasné. To sú také svine! OK. Nice. Super. Dobre. F0. Dobre, na to kašlem. Ideme obsadiť základňu. Jostrel sa už dole. Nice, dobre. Niekto môže písať, že no cap, noob, no cap, noobs. Ale... Je to jedno. No, OK. Máme ešte šancu. Ale neverím, že presne. 99 APčok, what the fuck. Teraz som si to iba všimol. Ale koľko ich už ide na to? Ono je SUčko. To je SUčko už koľko veľa ide vážne. A to sa neoplatí, ale vyskúšam. No ten tam už ide, to je 49. Aha. Kill. Ty vole, ste vážne také lamy? No dobre, a ja som lama, ale... Až takáto? Nie! Tento mi tu Mám taký pocit, že musíme ísť obraňovať základňu. A na to je delostrelstvo. Takže rýchlo obsadiť.
Alebo mám taký pocit, že nám henten tam Selpet, alebo čo to je, ide obsadiť. Alebo toto. Prečo stále ja? OK, toto si rýchlo dopozeráme. Dobre. Tohto dajú určite AT2. Ne, budem kúkať na T49. A to už killne zozadu, podľa mňa. No, 122. Podľa mňa tá zdechne, keď bude mať 111 zápečok. Ale ne, keď bude mať menej ako 100, to je jasné. No teraz ho killne. Nice. GG. A týmu nevadí. Dobre, takto dve pitvy. Ešte by som si jednu mohol dať. Aby to nebolo až také dlhé video, lebo koľko sa to bude rendrovať, to bude neuveriteľné. Takže posledná bitva, SU-76 a hotovo, to je všetko. Sám neviem, koľko natáčam, ale viem, že to nedopadne dobre. Takže bitva. Dobre. Wow! Som si teraz kúkal na hodiny, že koľko je hodín, ale trojky, no tak teraz hlavne nemôžem zdechnúť, lebo to bude veľké predely. A koľko majú PZčok? PZE. Pamätám, že ja som mal vtedy ešte elitný, ale... No. Dobre. Budeme tu iba takto čakať, alebo čo? No, dobre. Keďaľ by som najprv išiel... ja pôjdem tadiaľ. Ale raz keď sme tiež boli stále s tým kamošom, sme chodívali na bitvy, tak ja som mal tiež toto SUčko. Mal som nové dielo, lenže... vždycky my sme neboli na tejto strane, ale na tej druhej. Sme boli tam, ako to mám nazvať? Tým proste. Tam sme my boli na tej druhej strane a ja som vždycky išiel pri tieto tu vlaky, ale na tej druhej strane. A vždycky tam, kde sú len tie tam hory, vidíte ich? Tam niekde tam tie hory. Tam tie. Tak vždycky tam niekto bol zakempený. A ja som proste nechápal prečo, ale každý proste musel do mňa útočiť. Každý iba na mňa išiel, na nikoho iného. PZ1Cčky stále iba na mňa išli. Nechápem. Ale myslím, že som to asi prežil. Hej, prežil som to. To bolo vtedy, keď som zabil tie dve peťky. Neviem, ja tu radšej nebudem tu radšej... kámo. Som ho mohol takto dať. Vidíte? Zasa každý na mňa! Zasa každý na mňa. Dobre. Toto si zaslúži ešte jednu bitvu, lebo... Alebo radšej ne. Takže, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak chcete ďalej, zanechajte like. A nezabudnite zdieľať toto video, nezabudnite dať like, to som už povedal. Jo, je taký debil. A nezabudnite, a ak ste noví, tak určite nezabudnite dať odber. A dobre, uvidím sa na budúce pri ďalšom World of Tanks, alebo možno aj pri inej hre. Čaute. Buďa.